Niekto klope. Aha. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Studenková. No veď to nič. Vy sa chvíľu zdržíte, ja si spomeniem. František nemôžem byť, to je vylúčená vec. Dobrý večer, Studenková. Dobrý večer. Ja vás poznám zatiaľ len z videnia. Ja by som sa vám chcela predovšetkým poďakovať za to, že ste ma sem pozvali. S tým som rátal. A povedať vám, že si to veľmi vážim a... No bodaj by ste si to nevážili. A povedať vám, že ma to veľmi poteší. No. Nie, naopak. Nás dvoch veľmi potešilo, že ste vy prišli. Skutočne, ja neviem ako on. Mne je to jedno. Ale ja som sa vám chcel priznať, že ja si vás veľmi vážim a skutočne som veľmi šťastný, že ste prišli za mnou. Nie, ja sa musím poďakovať vám. Nie, áno. Ja vás mám totiž veľmi rada. Počkajte, nie pred ľuďmi. Ja vás mám rada obidvoch. Aha, tak to mi je jedno. To je... A my s mamičkou, keď vás vidíme, vždy sa strašne smejeme. Pozdravujem mamičku. Vydatá? No. No, som trochu v rozpakoch, pretože som zvyknutá objavovať sa pred obecenstvom vždy v nejakej úlohe, ale teraz pociťujem taký ostych. Ja tiež. To vás prejde. Neprejde. Ju to prejde. Pozrite sa, Zdenka, ja vám to vysvetlím. To je iné prostredie, rozumiete? Napríklad, ja keby som sa ocitol u vás v divadle, tiež by som sa išiel od hanby prepadnúť. No dovoľte, ako to myslíte. No, ja som to nemyslel zle, ja som to myslel tak, že keby som sa ocitol u vás v divadle, tak by som mal strašnú trému. To by vás prešlo. A ja keby som sa ocitol u vás v divadle, ja by som sa tešil na ďalšie a ďalšie nové roly. Aj to by vás prešlo. No. A keď už máme za sebou ten taký počiatočný ostych, tak prejdime, hádam, rovno k veci. Áno. Položíme vám niekoľko otázok, ktoré sa týkajú vás a vašej profesie. Tak prosím, tu sú otázky, tu máte odpovede. Začnite. Koľko máte rokov? 25. Moment, tam je chyba podľa scenára. Ale on naozaj 25. Ja viem, ale držte sa toho. Ešte raz. Satinský. Koľko máte rokov? Studenková. No? Okúňa sa? No, tak čo sa neokúňate, keď to tam máte? Scenár. Ale je to v zátvorke. A čo? Zátvorky pre vás neplatia? Teda čo ste vy, čo extra, alebo čo? No toto mi bude hovoriť. Pokojne. Sopla jedna. Zátvorka. Pán šéf, ale veď ona teraz skončila herectvo. No, len aby neskončila s herectvom. Ešte raz Satinský. Koľko máte rokov? Studenková. Ty, čo to robí? Okúňa sa. No vidíte, ako sa viete pekne okúňať. No. Tak sa už toľko neokúňajte. Koľko máte rokov? 25. 25. To je Krásny vek. Prosím vás, držte sa scenára. Aj tam nie je. No tak to bol podtext. Ale podtexty sa nikdy nahlas nehovoria. No neviem ako u vás, ale to vám garantujem, u nás sa hovoria aj po texty teda. Dajte pokoj s tými papiermi, odložme ich a zaimprovizujme si. Dovolíte na chvíľu? Pardon. Prepáčte, idú improvizovať. Ja mám takú otázku. Áno. Keď ste vo vani, kúpete sa, to ste pritom celkom nahá? Čo? Pravda, že je nahá. Čo ste čítali naposledy? Tak naposledy som čítala... No. A prosím vás, na čo by čítala? Čo ešte mám?
keď idete k doktorovi a pán doktor vám povie, vyzlečte sa, tak to sa dáte celkom do naha. Áno, samozrejme, že sa dá do naha. Vyzlečte sa. Pardon, ja nie som doktor. Ste o tom presvedčení? No, človek nikdy nevie. Povedzte A. A keď ste tak napríklad pod sprchou. Áno. To ste potom sprchou celkom nahá? Áno? Nenevajte sa, toto sú také hlúpe otázky, ja neviem. Počúvajte, pod sprchou nahá, vo vani nahá, u doktora nahá. Tie herečky, to je hotová Sodoma Gomora. Čo, vy sa hádam sprchujete oblečený? No dovolte, na čo by som sa sprchoval? Čo som ja taká herečka? No a teraz taká otázočka, mňa by zaujímalo, Zdenka, ako to vyzerá, keď sa musíte vo filme s niekým boskávať? To by aj mňa zaujímalo. No to je veľmi jednoduché, to vám môžem názorne predať. Tak, názorne. Áno. Dajme tomu, že toto som ja a toto je môj partner. Servus, Anička. Počkajte, a o aký film ide, aby som vedela? Panna a netvor. Aha. Režisér povie kamera ide ostrá, poboskáme. Tak to nebolo bohvie čo, teda to vám ani nezávidím. A nemohli by sme si zopakovať ešte jednu ostrú? Daj pokoj. Panečka moja vydatá. Daj pokoj. Bože. Daj pokoj, ja som vydatá. Toto mi robí stále. No, každý umelec má nejakú slabostku však. No, a vy? Ja napríklad strašne rada... No čo sa smejete, veď povedzte to rovno, je to, no. Fotografu. Áno, to som počul, to sa po celom meste hovorí. Ja som dokonca počul, to sa mi ani nechcelo veriť, že vy ste študovali. Teda, pardon. Myslím umeleckú fotografiu. Farebnú. No. Počkajte. A to, keď ste fotografovali, tak to ste boli pritom celkom nahá? Nie, nebola. A keď fotografovala akty? Prečo by mala akty fotografovať nahá? Aby nebola nápadná. Aha. No. A teraz ešte jednu takú otázočku priamo na telo. Nech sa páči. No, tam o nič nejde, radšej takto. Ako to robíte, keď musíte hrať, že na scéne rozmýšľate? Áno. Veľmi jednoduché. Máme s kolegyňami na to taký grif. Stačí si nasadiť okuliare. A potom ste celkom... Pri rozmýšľaní na čo? No, stačí si nasadiť okuliare, chvíľu hľadiť len tak, potom keď ide do tuhého, prstom si ich posunúť na nose, zahľadiť sa do prázdna a človek musí mať pritom taký trochu tupý, taký prihlúplý výraz, taký presne taký, ako má. No, tak to sme si zaimprovizovali, decká. Teraz sa vrátime k scenáru. Zvečerilo sa a Béla sa pozrel k horám. Nie, prepáčte. To je scenár z nového celovečerného filmu Béla sa vracia. Aha. Farebný? Nie, čierno-biely. Posledná otázka. Pozor, posledná otázka. Ktorú dvojicu, samozrejme komickú, máte najradšej? No. Druhý riadok od spodu. Laurela a Hardyho. Ťava nevie čítať.